Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska to bude vyberať ľava alebo prava, dá sa tu volať, čo si vyberám poslepu, lebo fakt budem rozhodovať poslepu. A keď bude, že ja vám to ukážem na jednom dome, ukážem vám to na tomto stromu. Takže vymôžem si ten dom. Nebojte sa len potom, vymôžem si ten dom. Tu mám cheese a tu mám, že ready to decorate alebo ready to play. A ja si vyberiem posledku. Takže na čo kliknem, tak to bude posledku. Asi fakt zatváram oči. Dobre, klikla som na to ready to play. Mám to to sa nedá kúpiť. Je to jak sa to volá? Je to z Google. Tam si napíšete Happy Mode a tam hneď ako prvé máte, tam si inštalujete a máte tam hasičov. Dobre, takže ideme do toho domu. OK, takže máme tu takúto tabulu, máme tu takto svetla, máme tu takto prach, teda niečo rozliate, tu máme automat na fľaše, tu máme automat na hračky, tu máme plagát, že kúpte si cestoviny alebo proste pasta. Proste pre mňa to je kúpte si cestoviny, lebo už tam je ten plagát. Tu máme noviny a tu máme takú miestnosť, kde máme tieto veci, čo máte v obchode. Tu máme kúpte si krevety 2-krát. Tu máme pokladňu, samoobslužné 2 a 1 celú. Niečo nám tu ide v rozhlase takto. To si teraz po japonsky, keďže to kabuka je vytvorené po anglicky, ale je to jedno. Dobre, takže tu máme hračky, sladkosti a tu máme zase rozliaté 2 veci, neviem prečo rozlievajú. Tu máme pitie, napríklad kolu, Fantu, Sprite a takto. A jahodový džús a tu máme chladničku, ďalšie jahodové džúsy a nejaké energy drinky. Tu máme takto obleky, asi pre zamestnancov. Tu máme takto, toto sa dá nižšie a toto sa dá vyššie. Takže je to veľmi super. Ja som to slomo mala už dlho kúpené, ale až dneska som si stiahla to Happy Mode, teda Happy, to je jedno, Happy Mode. No a je to fakt super. Ukážeme si všetky domy, čo mám. Ako nie, že všetky domy, čo mám, ale proste ako to bude v tom vypadať. Dobre, takže ideme na druhé poschodie. OK, takže sme na druhom poschodí a ukážeme si najprv ľavú alebo pravú. Asi pravú, lebo som pravačka, už som v jednom videu hovorila. Áno, ale to video som omylom vymazala, pretože mne sa jedno proste to sa mi 2-krát stiahlo a ja som jedno vymazala. No, vymazala sa mi to aj druhé. Mám nemám, to je jedno proste. Dobre, takže tu máme takto, tu máme takto, zase ďalší kostým, tentokrát zemiaku, predtým sme to mali leňochoda, teraz to je jedno, nemal som to radšej vyberať. Dobre, tu máme ďalšiu, ale že to si môžete odvážiť potraviny, to sa mi vytlačí, snad to poznáte. Dobre, tu máme potom ďalšie balenie dokonca. Je mi ľúto, že to je tak zabalené, že dám sem takto. Lebo mi to je fakt ľúto, že to nie je zabalené presne tam. Dobre, takže keby ste počuli nejaký hluk, moc sa ospravedlňujem. A proste cez tieto dvere všetko počuť. Takže ideme na ďalší dom. Dobre, takže keď budem mať napríklad, že hej, vymôžem si teraz tento baráčik.
Dobre, keď budeme mať napríklad na ľavej strane, že ready to decorate, tak to si spravím ten dom a vystrihnem vám to. Dobre, takže zase začneme. Takže máme toto, práve keď som to hovorila. No a idem si ten dom teraz spraviť a vám to ukážem. Dobre, takže ľudia, mám to. Nerobila som tam to moc nejak wow, fantastic baby, hej, proste. Hovorím to, keď poviem wow, tak poviem fantastic baby, neriešte to. Proste wow, nerobím to nejak tak a proste je to, vidíte, nič viac v tom dome nepotrebujete. Proste, čo viac v tom dome potrebujete, mi povedzte. Dobre, tu chýba koberec, napríklad, čo ja neviem, mohla som z tú obývačku spraviť krajšie, aj tú izbu, aj tú kuchyňu, všetko, ale proste, na čo by som to robila? OK, takže vyberám si moja panáčika. No vidíte, ako sa mu to páči. No, pozrite sa, aký je šťastný. Wow. No wow, úplne sa mi to páči, wow. Úplne sa mi to páči, viete čo? No dobre. Hotové, vidíte, jak sa to môjmu panáčikovi páčilo. Ideme na ďalšie. Dobre, takže ľudia, ideme na tento dom. Ideme na tento dom. Je to fakt, dobre, zase losujem. Dobre, vybrala som si toto. To je iba po druhý krát. Dobre, no takže toto mám a ja sa na to pozrieť. Dobre, takže mám to. A tu je to mega pekné, je to krajšie, než by tam to spravila sama reálne. Dobre, takže tu máme citrónový dom a takto. Strom, nie dom. Dobre, takže je to tu celkom pekné. To sa dá hrať. Wow, ale ten stĺp, ten tu nie je moc dobrý, ale je to ako celkom pekné. A túto žabku zapnem, nevypnem. Hej, pozrite sa, tu je skriňa. Tu je, jak sa to volá, sprcha. Aj tu je sprcha, lenže je to bez tej kvetiny. OK. Takže ideme na ďalšie. OK, na budúce si ukážeme všetky moje hry na mobile. Možno na tablete, to neviem. Rozhodnem sa, ale uvidíme. Takže ideme na to. Myslím na ďalší dom. OK, takže už ideme do druhej dediny. Ježišmaria, tu toho máme ale veľa. Dobre, takže ktorým domčekom začneme reálne? Mňa to už celkom nebí. Možno vás to baví, mňa to celkom nebí. Ale mala som napadne, čo to bude. Takže ideme na škôlku. Začneme rýchlo. Dobre, takže dáme toto a toto. Dobre, lenže ja som dvakrát umývam dala akože to isté. Proste pozrela som na to isté, takže ideme na to. OK, takže máme to tu. Tu máme spaciu miestnosť, tu máme kúpeľňu, tu máme hraciu miestnosť a takú ako keby učebňu, lebo tu máte čísla do 10 iba. To je málo, podľa mňa. Dobre, takže tu máme jar, leto, jeseň, zima, či čo to je. Neviem, jaj, deň, tak a tak, to je jar, leto, jeseň, zima. Chápete? Deň, noc, poludnia, tak? Prečo je tá tabulka zapnutá? Ja ju chcem vypnúť. A tu máme vonkajšok. Niekto sa asi veľmi valal v blate. OK. Takže takto to vyzerá. Je to celkom pekné. A ideme na ďalší dom. Takže ideme na
tento dom. No a teraz ja furt si vyberám tieto. Proste iba raz som si vybrala proste, že robenie domu. Fakt sa to majú babiky páčilo, to musíte uvedieť. Dobre, bol to hnusný dom, priznám sa. Ideme sa pozrieť na ten dom. OK, začneme hore, lebo som omylom klikla nahor. Dobre, takže tu máme hojdačku, wow, krása. Tu máme spaciu miestnosť alebo oddychovaciu proste. Tu máme spaciu miestnosť. Tu máme kúpeľňu, kuchyňu. A tu máme vchod na začiatok. Nie na začiatok, proste na druhé poschodie. OK, takže už sme dole. Tu máme zase vchod do jednotky. Tu máme kúpeľňu tentokrát. Čo aj tam bola kúpeľňa, to je nejaká blbosť. Tu je jediaca miestnosť. Tu pracuje vlastne. Tu má takto vonkajšok a takto. Je to nie celkom, moc pekné. To by ma nikdy nenapadlo. Ak to napadlo toho pána, môžeme si ho ukázať potom, alebo radšej nie. Dobre, proste dáte si tam, kde je, ukážem vám to na konci videjka. Dobre, takže keď chcete part 2, to bol part 1, bude aj part 2, ešte jeden dom si dáme, a bude part 2, lebo part 1 bude toto. Dobre, proste vám prezradzam tieto veci. Ale na čo by som vám to nepovedala? Dobre, takže ideme na ďalší dom. OK, takže ideme na posledný dom a ten si vylosujem tiež poslednú a ten. Takže, OK, takže ona nastúpila, ale to som nechcel. A máme sa o tom začiatku, to robím. Dobre, takže tento. Vyberala som to poslepu. Reálne, dobre, takže ideme tam. OK, takže vyzerá to takto. Je to tu takto ako svadobné. Tu je občerstvenie. To je pekné. Tu je kuchyňa alebo nejaký bar. Tu je obývačka a spálňa a tu je kúpeľňa. Mne sa páči najviac reálne toto. Potadiaľ to sa mi to reálne najviac páči. Potadiaľ to. Po túto izbu sa mi to najviac páči. Lebo pozrite, ako to je pekné proste. Toto ma už tak moc nezaujíma, ako toto. Reálne, to sú preplnené, ja milujem preplnené veci. Dobre, takže zatiaľ. Dobre, takže chcete pár 2, dajte na toto 2000 lajkov. Keď chcete pár 2 a dajte odber, hlavne ten like, aby bol pár 2 a ukážeme si to, čo sme si chceli ukázať. Reálne, keď chcete vidieť ten pána, ktorý podal to kabuka, choďte sem. Dajte 2, 0. Tu budete mať na začiatku to kabuka svet. Ja ho moc nechcem ukazovať. Pôjdete tak uvidíte tam toho takého pána a ten vytvoril proste to kabuka. Jak ho to môže napadnúť? Mňa by to nikdy nenapadlo. A teraz je to kabuka moja najobľúbenejšia hra. A pritom som to vôbec nepoznala. A je to mega super. Takže zase čau. Dajte tých 2000 lajkov, keď chcete pár 2. Čo si vyberiem poslednú. Čau.